Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Siatie ohňa. Posej pole ohnivými pascami. Ciele, vytvor 3 rady po 9 ohnivých pasciach. Ohnivé pasce nemajú vybuchnúť. Keď tie pasce postavíme, tak ustúpime na toto červené X spolu s grifojazdcami. Tak najskôr na riadku 4 začneme definovať funkciu na výber stratégie. Tá stratégia nám vráti buď ústup, útok, začni ďalší slepec pasci, alebo postav ďalšiu pascu v slepci. Nájdeme si pole nepriateľov, ak sa k nám priblíži viacej ako 20 nepriateľov, tak vtedy nasleduje ústup. Pri malom množstve ogrov budeme útočiť. Tak ak dĺžka pola nepriateľov bude väčšia ako 0, kľudne, tak budeme útočiť. Takže vrátime stratégiu útok. Teraz ideme zisťovať, či vrátime začni ďalší stĺpec s pascami, alebo vytvor ďalšiu pascu v stĺpci. No a na to budeme musieť zistiť, či počet už postavených pascí je deliteľný číslom 9 alebo nie. Ak počet postavených pascí bude deliteľný číslom 9, vtedy prechádzame na ďalší stĺpec. Takže ak počet postavených pascí bude deliteľný 9, to znamená, že ten zvyšok podelený 9 bude 0, tak vtedy vraciame stratégiu začni ďalší stĺpec s pascami. Code Combat. Toto return pasuje k tomuto if, tak to musíme odsadiť. Inak vrátime stratégiu postav ďalšiu pascu v stĺpci. Máme tu pár premenných. Počet pascí v stĺpci, tak túto premennú môžeme využiť aj tu. Tu máme začiatočný stĺpec, stĺpec, v ktorom začneme stavať pasce. No a tu máme stĺpec na úvod, sa rovná tomu začiatočnému stĺpcu, stĺpcu 40, a potom sa bude postupne dvakrát zmenšovať pre druhý stĺpec a tretí stĺpec. Na riadku 29 máme funkciu postav ďalšiu pascu v stĺpci a tá funkcia má dva parametre. Stĺpec, v ktorom staviame, a počet už postavených pascí. Vidíme, že rozostup medzi riadkami bude 7. Začíname na riadku 10
a postupne to zvyšujeme po 7. No a toto nahradíme počtom tých postavených pasci, ale zaujíma nás, aký je zvyšok po delení počtom pasci v slepci, čiže zvyšok podelený 9. Môžeme si to pre prehľadnosť dať aj do zátvorky. To znamená, že ak nie je postavená žiadna pasa, ten zvyšok 0 deleno 9 bude 0. Vtedy staviame tú pascu na riadku 10. Ak už je jedna pasca postavená, 1 deleno 9 je 0, zvyšok 1, 1 krát 7 je 7. Tak zvyšujeme ten riadok o 7. Pri dvoch pasciach ho zvyšujeme o 2 krát 7 a zvyšujeme to až po 7 krát 8. A ak už bude postavených 9 pasci, tak 9 deleno 9 je 1, zvyšok 0. Vtedy sa znovu vraciame na riadok 10. Tu určujeme, ako sa hrdina bude približovať na miesto stavby. Bude vždy stať o 5 stĺpcov doľava a v tom riadku, kde budeme stavať pascu. Túto pascu staviame. Na riadku 38 začína definícia funkcie začni nový slepec pasci. Má dva parametre slepec, v ktorom staviame, a počet postavených pasci. No a tie slepce budú od seba vzdialené o 6 metrov. Tu si vydelíme počet už postavených pasci počtom pasci slepci, čo je číslo 9. A zaokrúhlime to vždy smerom nadol, takže pokiaľ nepostavíme 9 pasci, tak výsledkom tejto prvej časti vydelenia počtu postavených pasci počtom pasci v slepci bude číslo 0. Keď sa dostaneme na 9 a viacej, tak už to bude vychádzať číslo väčšie ako 1, čo sa bude zaokrúhľovať nadol na jednotku, takže sa posunieme o 6 slepcov doľava. No a keď sa dostaneme na 18 a viacej, 18 deleno 9 je 2, tak 2 krát 6 je 12, to sa posunieme oproti tomu prvému slepcu už až o 12 slepcov smerom doľava. Tu tiež určujeme, akým spôsobom sa budeme približovať na miesto stavby. Vždy budeme stať 5 slepcov pred tou ohnivou pascou na riadku 10. Code Combat. A postavíme tú prvú pascu tiež na riadku 10 a v slepci nové X. No a vždy tieto hodnoty vrátime, aby sme ich potom využili pri stavbe ďalších pascí v slepci. Tu máme definovanú funkciu postav pascu na súradniciach XY. Pasce stavia hrdina. Tu budeme riadiť grifojazdcov. Tí budú útočiť na nepriateľov. Grifojazdci sú naši priatelia. Takže prejdeme si polom tých priateľov. Musíme si samozrejme najskôr zistiť, či sme tých priateľov už niekde našli. Nevyzerá to tak, takže najskôr si nájdeme pole tých priateľov. No a
budeme prechádzať tým polom priateľov a každému priateľovi prikážeme, aby zaútočil na nepriateľa. Musíme si nájsť aj toho nepriateľa. Toho nepriateľa si bude hľadať každý ten priateľ sám pre seba. Takže tuto zmeníme na priateľa. No a dáme tu aj podmienku, pretože nepriatelia tu nebudú stále. Takže ak je nepriateľ, tak prikážeme hrdinovi, aby na neho zaútočil. Útok by mal byť v poriadku, ideme na ústup. Hrdina povie ústup a ústupí spolu s grifojazdcami do bezpečia. Tak hrdinu pošleme na pozíciu .442. Je to objekt, takže musia tam byť množinové zátvorky. No a smerom k tomuto bodu môžeme poslať aj všetkých grifojazdcov. Takže si môžeme kopírovať začiatok tohto programu. Takže nájdeme si všetkých priateľov. Pre priateľa v poli priateľov definujeme príkaz presun na toto miesto. V cykle while true budeme volať opakovanie tú funkciu vybrať si stratégiu, túto hlavnú funkciu. A ak si vyberme stratégiu útok, tak zavoláme funkciu veľ pri útoku. Ak si vyberieme stratégiu postav ďalšiu pascu slpci, tak zavoláme funkciu postav ďalšiu pascu slpci s argumentami slpec, kde máme stavať a koľko sme už toho postavili, koľko pasci sme postavili. Ak bude stratégia začni ďalší slpec s pascami, tak zavoláme funkciu začni s ďalším stĺpcom pasy s argumentami stĺpec, ktorom má stavať a počtom postavených pasy. Inak použijeme stratégiu ústup a zavoláme funkciu, ktorá má na starosti ústup na toto červené X. Nie je tu žiadny nepriateľ, tak hrdina začína stavať prvý stĺpec. Blížia sa nepriatelia. Je po nich, takže hrdina môže pokračovať v stavbe. Prechádza na druhý stĺpec. A pokračuje tvorbe pasci. Stratégia útok, stratégia presun. Na ďalší stĺpec. Keď hrdina dokončí
aj tento stĺpec. Potom príde na rad ústup. Vidíme, že ten náš hrdina sa pohyboval príliš pomaly, trhavo, takže túto metódu nahradíme metódou moveXY. A stĺpec 4.42 a ešte ušetríme 1 sekundu. Hrdina nepovie nič a hneď sa začne ústup. Odoslať. Je to pomerne dlhé. Ale všetko fungovalo tak, ako má, až na ten záverečný ústup. Dúfam, že nám pomôže ušetrená sekunda a metóda moveXY. Pretože v minulom prípade bol ten ústup hrdinu aj ústup grifojazdcov veľmi pomalý. Sleduje ústup. Nebezpečenstvo. Nezberaj úrodu.